Kámo. Na toto si radšej zober okuliare. Daj si radšej okuliare. Nie si zebrať. Čo máš na hlave okuliare? Čo? Ty môj tiket. Zabudol som. A teraz mi prosím ťa vysvetli jednu veľmi dôležitú vec, dobre? Ako je toto možné? Ty zober to, poďme to pozrieť radšej bližšie. Ja to mám zobrať, kámo? Ja to mám zobrať. Ty si vysoký. Je to pome? Pozriem sa, ja sa na to pozriem, dobre? Na stromu a nás to spesňacké kalaši. Už skoro pol roka robím súťaže o airsoftové repliky a príslušenstvo pre mojich členov. Takisto jak aj predošlý mesiac, kedy sa súťažilo o airsoftovú helmu a sluchadla M32, ktoré vyhral Maty, sa tento mesiac bude súťažiť o Spetsnarms AK Edge. Pokiaľ sa chcete dozvedieť viac, sledujte ďalej toto video. Dobre, dneska tu máme na toto review video tento spesňacký kalach SAJ04. Je to celokovová drevená replika, takže naozaj krásna, verná, žiadny plasťak, kus poriadneho kovu. Stojí okolo 230 eur. Je to vlastne replika dlhej verzie so sklopnou pažbou, klasický sklopka. Tu som kedysi špekuloval na tým, že akým spôsobom to odklopí náspäť, ale neodporúčam to potom trhať silou. Klasicky je tam na to táto poistka, ktorú stačí stlačiť klasicky a ste ready to go. Osobne som ešte nevidel reálne nikoho, kto by používal sklopku alebo sklopenú pažbu priamo v hre. Používa sa to väčšinou kvôli jednoduchšej preprave ako taký. Kalach ako taký, keď si všimnete, je naozaj veľmi z kvalitného materiálu. Vy to samozrejme asi podľa mojich rúk necítite, ale môžete to vidieť, že naozaj je tam naozaj krásne drevo. Poprosím detailík taký trošku. Klasicky tam má nastaviteľné mieridlá. Úplná klasika s tým, že Iron Sighty je to verzia čisto bez akýchkoľvek rizlišť, ktoré si tam samozrejme ale môžete namontovať cez túto platformu. Takže viete si k tomu dokúpiť niečo od Cimi alebo od Specny. Videl som, že niečo také majú. Majú to dokonca na QD systém. Takže to tam klasicky len zasuniete a viete si tam dať akýkoľvek redot alebo optiku. Záleží podľa preferencie. Ručka ako taká. Akože popravde mi sa strašne nelúbia tieto pažbičky na týchto kalakoch. Viacej by sa mi páčilo, keby ich robili s nejakou pogumovanou verziou. Samozrejme je tam nejaká tá protišmiková platforma, ktorá dopomáha k tomu, aby sa nám to fakt v tých rukách nešmykalo, a verím, že keď budete mať rukavice, že to bude v pohode, však skús sám a povedz mi. Také plast. Tieto pažbičky sú väčšinou plastové, akože ono je veľké plus, keď to máte drevené. Že videl som, že pri tých drevených sa strašne často stáva, že sa povolujú a musíte to každú šrobovať, neviem ako je to presne u tejto verzii, takže dúfam, že to bude o niečo lepšie. Spesňacké kalaky, nemám s nimi nejaké veľké skúsenosti, neviem do akej miery sú kvalitné. Viem, že cimácké kalaky a cima ako taká je hlavne špecializovaná na AK-čka a tam proste neviem o čom. Tu si otestujeme, ako sa tá replika správa pri streľbe ako takej, takže nemusíte sa nič báť, samozrejme, ako som spomínal, a to zmeráme cez chroniak, aby sme vedeli, koľko džavlov to má. Pamätáš si Mrazika Ivana? Mrazika Ivana, hej, tomu vysakala, hej. Povedzme si poprade, cítim sa jak v tej čarovnej krajine. Ivanko príde. Ako to zbranky ti, joj, ale fantastická, pekná, kubovo, drevená. Ej, ten grip je taký no plastový, ale ako ja si myslím, že to vyzerá byť veľmi kvalitné. Kalach ako taký má aj spesňacký brand. Ľubí sa mi, že to není fakt na každom jednom kúse tela, ako to pri niektorých replikách býva, lebo vieme, že to pri niektorých replikách je naozaj otrávne, že všade musia mať ten brand, ty vole, dobre, že nie aj vo vnútri na mechači. Takisto klasicky tu máte aj možnosť bajonetu. Ej, môžete si tam k tomu dať aj bajonet. Toto viete odšrobovať, viete si tam dať potom akýkoľvek tlmič, pokiaľ sa nemýlim. A pozerám, že to je na klasickú cvakačku. Áno, klasická cvakačka. Závit, no nie, no. Jo, je tam závit na tej klasické kalachové tlmiče. Tak, ale popravde a úprimne, keď sa pozrite na to, aký je ten kalach dlhý. Páči sa mi, že v balení není žiadny točak, po ktorom keď ho natočíte, vystrelíte 10 rán a musíte točiť znova. Avšak dávajú tam 150 ránové tlačné zásobníky, 2, takže naozaj super. Čo si myslíš o tejto super veci? Nie všade ich dávajú. Budem ju novotou, poviem ti na rovinu. Ale nie všade ich dávajú. V podstate všade dávajú točaky, tieto tlačaky, akože to je veľmi veľká výhra.
Viem, že to je. Ďalšia vec, čo sa batérie týka, asi si hovoríte, OK, dobre, kde sa dáva batéria? Pážba není plná, dáva sa do predpážby, alebo dáva sa do alebo. Dáva sa tam takým štýlom, za mňa je to dosť také nepraktické, ale jo, dá sa na to zvyknúť, klasicky toto vypnete a sem viete vsunúť stick batériu, kľudne takúto dlhú, lebo viete dať do takejto nejakej polohy. Myslím, že je tu klasický Tamiový konektor. Čo sa mi na tom neľúbi, že vlastne táto časť repliky nie je na pant, že sa to jednoducho takýmto spôsobom vyťahne a potom sa to tam trošku tak debilnejšie dáva pre človeka, ktorý je veľmi dlhú dobu na AR platforme a ide do AK platformy. Je toto trošku taká zapeklitá situácia, pretože to musíte tam všelijako. No a je to proste halus. No, ja už to mám trošku natrenované, ale viem, že som sa musel veľakrát pýtať kamaráta, kamo, môžeš prosím ťa, môžeš mi to plne zavrieť, vieš, do očka, len tak, akože medzi nami. Ale dá sa na to zvyknúť, samozrejme stále by som viacej uvítal, keby je to na pantách. Keď tam máte potom nejakú rizlištu vlastne cez túto montáž, tak potom budete musieť vždy tú rizlištu dávať dole, aby ste si mohli vyťahnuť batériu, čo je trošku také mech, ale hej, bez toho to asi nejde. Jedine, že by ste si spravili nejakú future a dali si kapelaž nejak zvonka a sem na nejakú pištolovú sumku cez proste eskapársku a ideš proste klasicky na teplakovca. Dobre, v poriadku, ideme odmerať, koľko joulov to má. S tým, že vidíte, že momentálne tu nemám ten kryt, to z toho dôvodu, že tam batéria táto nepasuje, tak zatiaľ takto núdzovo. Vlastne cez túto jednotku potom, cez tento pín si ešte nastavujete hopku, hej. Keby náhodou niekto nevedel. Preto to necháme takto. Skúsim full auto. Dobre, takže má to okolo 1,10 joula, čo je taký optimál na CQBčko. To je tak okolo 330 fps cca. S tým, že možno tam budú ešte fpska vyššie, vzhľadom k tomu, že teraz momentálne je zima, tak možno tomu ešte dodáva na efektivite výkonu. Dobre, fajn, replika otestovaná, naozaj podľa mňa veľmi solidná vetička, čo si myslíš? Juj, ten kto vyhrá, tak ten bude nadšený. Jak ako vyhrá? Jak vyhrá? Všetko moje. Jak tvoje? Počkaj. Bavili sme sa o tom, že pôjde... Počkaj, kto ju našiel? Ja! Ak si dobre pamätáš, Muničak, povedal som ti, radšej toto, nie? Nie, to je moje. Dobre, ale dáme to až od druhého týra, lebo bola fakt drahá. Dobre. Počkaj, čo som ja? Kedy som ja týr? Dobre, môžeme. Jasne. Ja som za. Ty hovoríš len to, čo sa ti hodí. Neviem. Dobre, priatelia, počúvajte, ak ste na mojom channeli, alebo ak budete tento mesiac členom druhého týru a vyššie, tak sa zapájate do súťaže o tohto kalacha. Damn boy. Chcel by som byť ten, čo to vyhrá. Ja si ho nechám, hej? Nechám si ho. Počkaj, Kevin, hej. Áno? Slúbil si do súťaže. Už tu daj. Fuck, dobre, ale ja nemám kalacha. To nevadí. Však ale tak... Dobre, takže ak sa staneš tento mesiac členom druhého týlu a vyššie, tak sa zapájaš do súťaže. O tohto kalacha od specný. Prečo tak?